dává mimoriad na zvláštna správa. Príruku nám bandrovníci, hudci, kupci a aj zbojníci. Čo tovar predávajú, aj ľudí rozbíjajú. Obci zmizla jedna krava, čo nám dobre mliečko dáva. Štyri volky jajca, čo kozičky má tak rád. Toto nám je, hláste sa, odmeraj celkom istá. Týka trest neminie, hodíme ho na svine. Thank you.
poč. Nesmí klamať. Ani kradnúť. Čo uvidím, len ochmatnúť. Ideologiku o spojení náš. Ty by si len kradol zas. My si to preradíme. Nekradíme se nie. Poča, hodíme do obrázkine. Spojne sa my rozlučíme. Ešte niečo prislúbime. Kuba právo naučíme. A zbojníctva učíme.